Apple vydal najnovší iOS 26 a ja som si nainštaloval betu, aby som ti mohol ukázať, čo je nové. Áno, počuješ správne. Apple zmenil stratégiu a preskočil iOS 19, 20, 21 a tak ďalej. Po novom sa všetky softvery od Apple na všetkých zariadeniach, ako je Apple TV, iPad, MacBook, budú nazývať rovnako a bude to podľa roku. Takže 26 ako rok 2026. Ako môžeš vidieť, Apple dosť signifikantne zmenil vzhľad najnovšieho iOS 26. Konkrétne bude celý iOS viac inšpirovaný sklom. Jednotlivé elementy budú presvítať a dynamicky sa tak prispôsobovať tomu, čo je zobrazené za nimi. Dokonca si môžeš dať zo skla aj ikonky na domovskej obrazovke. Nevyzerá to zle, ale nie všetky apky zatiaľ fungujú a tak niektoré ikonky vyzerajú dosť divne. Takisto je tu zmena pri zamknutej obrazovky. Po novom tu môžeš mať napríklad takto roztiahnuté hodiny na výšku, ktoré sa ale dynamicky zmenšujú, ak ti napríklad príde notifikácia. Celkom cool. Ďalšou novinkou je nové rozhranie aplikácie Kamera. Po novom je takto zjednodušené a pri potiahnutí nahor sa ti zobrazia ďalšie funkcie foťáku. Samozrejme upozorňujem, že v tejto beta verzii je ešte veľa bugov a neodporúčam ju inštalovať, pretože ešte nie všetky veci sú vyhladené, dokončené a tak ďalej. Tak čo? Páči sa ti najnovší iOS 26? Za mňa je to veľmi podarená zmena vzhľadu. Pre viac noviniek z iOS 26 mi nezabudni hodiť like a follow a ak máš nejaké otázky, tak napíš koment.